A to bola vlastne prudká zrážka, behom sekundy sa to celé zbehlo a my sme mali taký pocit z toho, že v podstate ručný vodič asi aj nebrzdil, čiže to auto pravdepodobne uvidel asi až na poslednú chvíľu. Ale nejak ako my, ako cestujúci, sme to nejak nepocítili, lebo sme boli v podstate v strede vlaku. Ako prvé nám oznámili v podstate, že vlak mal nehodu a neskôr na to nejakých pár minút nás začali počítať a potom nám vlastne oznámili ďalšie veci, čo sa budú diať. Veronika prišla. Viete čo, tak momentálne by to malo byť tak, že budeme presunutí autobusmi do Liptovského Hradku, kde sa máme všetci stretnúť v čekarni. Tam nás znova dajú nejak dokopy, spočítajú a mal by byť vypravený nejaký náhradný vlak do Košic. A odtiaľ by mala byť zabezpečená náhradná doprava ďalej na východ. Máte všetko? Ja mám. Kde máme ešte jeden baťok, neviem, či to je. Môžem vám dať aspoň toto? No, 157. Ježiš, to je veľké na mňa.